Vysavač Bikers Rádia Doupě. S našimi hosty do poslední kapky. Vysavač. Fajn pokec nejen o motorkách. Tak přátelé a posluchači, svět je malý, já vždycky říkám, a ve světě se dějou neuvěřitelný příběhy. Já vám jeden začnu vyprávět a pak vám teprve představím tady dnešního hosta. Když byl covid, tak nás navštívil Matěj Homola, byl to tuším asi 45. host tohoto pořadu v podcastu. A on mi říkal, že tím, že nemůžu hrát, tak v podstatě si udělal takovou radost, koupil si pilky a začal řezat z kmenů sochy. A já jsem si napřed takhle ušklímnul, ale potom, když mi ukazoval ty práce, tak to byly velice hezký sochy, krásný. A on mi na konci toho pořadu říkal, že až někdy pojedu směrem na Jevany, takže se mám zastavit. Ale samozřejmě jsem si nevzal adresu, nevěděl jsem, kde bydlí. Nicméně 3 týdny po tomto podcastu jsme s kamarádem jeli podél Sázavy a dojeli jsme si do Kácova na guláš a pak jsme jeli do Sázavy, jsme pokračovali a za Sázavou, to mě pak Andrejka opraví, byla nějaká vesnička, tam byl kulturák. Já jsem zastavil a protože bylo teplo, tak jsem měl žížu, chtěli jsme si dát kafe a nějakou studenou kolu. Sundali jsme si bundu a přišlo k nám toto děvče, ahoj Andrejko. Ahoj. A říkala, ty jsi nám nabízela něco k jídlu. Já jsem říkal, že to je škoda, že kdybychom věděli, že tady máte něco dobrého, že bychom rádi popojeli, ale že už jsme po jídle a že nám teda projdeš pro tu kolu. A když si položila tu kolu na stůl, tak se na mě podívala a říkala, vy jste moderátor. No, ty jsi mi dával nálepku. Aha. Takže to tě vlastně jako navedlo. Jo. A tak až potom si říkala. Jo. A mě tohle nikdo nikdy neřekl. Jako. A já jsem říkal, a ty jsi sakra kdo? A on říkal, no já jsem viděla podcast s Matějem Homolou. A já jsem se zeptal, no a co ty s ním máš společného? Já jsem jeho přítelkyně. No a mně už se rozsvítilo v hlavě ten příběh, že ho musíme navštívit. A já jsem přece jezdil převlečený za policajta, fejkovýho. Byl jsem tam ještě s kamarádem, který mi pomáhal s rádiem. A ty jsi mi řekla, tak jo, ale musíte jet rychle, protože on má od 5 hodin v Praze vernisáž, někde výstavu těch soch, tak ať ho chytíte. A ještě jsi mi poradila skvělou věc, ať nejezdím nějak zepředu, ale jedu zezadu, jako, abych najel vlastně ke garáži, až ho tam určitě najdu, že tam bude. Takže já jsem jako si přesně podle tvýho plánu zajel k tomu baráku, toho kluka jsem nechal někde bokem, zajel jsem do toho baráku, vůbec jsem si nesundával helmu ani ty brejle, a měl tu beltvelku a teď jsem tam přijel jako ten fakeový policajt a ten Matěj přestal řezat, koukal na mě a já si říkal, vy jste pan Matěj Homola. Ano. A mohl byste přijít ke mně na chvilinku. No ano, co se děje? Říkám, no máme problém, my bychom vás potřebovali, abyste s námi jel na policejní stanici do Říčan. A on říkal, ale to já opravdu nemůžu, já mám od 5 hodin vernisáž. Já říkám, ne, ale je to naléhavý, budete to muset odložit. A já jsem viděl chudák, jak je úplně, jak jsem zhroutil svět. A bylo mi líto, tak jsem ho dal vlastně ty brejle a on říkal, já tě zabiju, já tě zabiju. Takže takhle vzniklo naše přátelství, že? A protože se tady Andrejka objevila před 3 týdnama s Matějem, jelikož bubeník ze skupiny Vohnout bydlí samozřejmě, tuším, rodiče bydlí ve Věži a vy jste kamarádi, určitě Matěj tam několikrát byl. Tak, asi hodněkrát. Tak jste si řekli, tak se zastavíme za Milanem do Humpolce. No a já jsem hned jako nastoupil na tebe, protože mezi tím sleduju tebe a Matěj, jak jezdíte po světě. Nastoupil jsem na tebe, že půjdeš do rádia a ty si chvilku jako říkal, ne. No a jsme tady. Tak vítej v Motorkářském rádiu. Děkuji moc. Já si velmi vážím, že jsi přijela a že jsi navázala na Matěje, protože teď se ve svazku manželském, jak někdo píše utajené, tak konečně si můžeme to zase posunout z druhé strany. Tak teď nechám chvilku tobě prostoru a ty nám řekni, kdy vůbec tě napadlo cestovat a jestli to začalo tím, že jsi jezdila na skútru nebo schodila na nějaký tripy v cizině, jako pěšky, stopem a tak dále. Kdy byl tvůj první výlet? Jako, kdy se ti to v té hlavě jako otočilo, že musíš? No, ja by som to nenazvala ani cestovaním, ale ja v podstate už v 18 som vypadla prvýkrát do Anglicka, kde som žila nejaký čas. Potom som vypadla do Holandska, tam som žila nejaký čas. Takže najprv to cestovanie úplne nebolo. No, proste, ako som žila v iných krajinách a vlastne to prvý taký výlet bolo do Španielska letecký,
keď som zrovna robila na tých riečných lodiach, som robila rok asi na riečných To lodiach. na říčních lodech, jakože... Amsterdam, Budapešť jsme jazdili. No. A co jsi tam dělala? Som práve rozprávala tvojej manželke. Najprv som robila jako uklízečku. Protože na těch lodích jezdí spousta mých kamarádů jako kapitáni. Jako kapitáni. A oni si vozí vždycky na té lodi samozřejmě buď motorku nebo auto vzadu, jako mají zaparkovaný, že jo? No toto boli také jako fakt pre 150 ľudí. No počkej, tak... Také tie veľké lode. Takže obytný. Obytné. Já mluvím o těch, co převážejí materiál. Ne, no tak to ne. Ako myslíš uhlie. No, ano, to by bylo těžké. To by bylo těžké. Ja, tak tam som robila ako normálne, to bolo pre amerických turistov, bola to švajčiarska firma, mali viac lodí a tam som robila vlastne v práčovni, čo bol najlepší job na lodi, som vždy hovorila. A vlastne tam som si našla priateľa a s ním som prvýkrát letela do Španielska, to bol taký ako prvá cesta, alebo prvý výlet. Tam sme boli na 2 týždne, potom sme išli prvýkrát do Ázie spolu, keď sme skončili ako v práci a to bolo do Tajska. Na jak dlouho ste jezdili? To bolo 3 týždne v Tajsku, myslím, sme len to boli. Optimum. No a potom vlastne, ja som nejak ako hovorím, ja som potom ešte žila v tom Holandsku, tam som moc necestovala a vlastne takéto prvé cestovanie úplne začalo a vlastne vzniklo to v tom Holandsku, lebo ja som tam mala super kamarátku, Holanďanku. A tá mala zariadený byt, proste ona si dovezla nábytok z Indie a vlastne krátka historka. S manželom a s 3 malými deťmi kúpili autobus, prerobili ho na obytňák a z Holandska išli do Indie. A ona mi strašne veľa o tej Indii rozprávala, a mňa to strašne ako upútalo a som si hovorila, raz sa tam musím pozrieť. No. Takže prvý vlastne taký výlet som išla s kamarátkou do Indie vlastne do Nepalu na 3 týždne do Indie, takže to bol mesiac. Ďalší rok sme išli takú tú juhovýchodnú Áziu, ako Tajsko, Laos, Kambodža. Vietnam ešte sme do toho nejak zahrnuli. To bolo tiež len na mesiac. No a ja keď som bola už prvýkrát v tej Indii, tak som si hovorila, proste tá krajina není na mesiac. Proste ja tam musím ísť na dlhšie. A strašne ma to tam ťahalo. A potom vlastne ja som mala psa, ten mi zomrel a nejak som sa rozišla s priateľom a hovorím, no tak proste teraz je ten čas vypadnúť. A som prenajala byt v Bratislave a vlastne môj plán bol dojet do Austrálie. A prvá bola tá India, sa to zasekla, už som nikam inám nešla ani. Takže ja som 7 mesiacov. To je pekný. No, 7 mesiacov. To už bola Intka. Intka trošku. A ja hovorím, ja som proste v minulom živote podľa mňa bola Intka, lebo mňa tá India strašne ťahá a ja vždycky, keď tam doletím, tak ja sa cítim, že som došla domov. Jasne. Že pre mňa to je taký fakt ako druhý domov, no. Takže potom, a vlastne tam začalo také intenzívne cestovanie, ale bolo to vždycky autobusy, vlaky, stopom som ja nikdy nejak najazdila, to ma nejak nechytilo, ale proste autobusy, vlaky, proste tá pozemná doprava nejak, ako a tú Indiu fakt som precestovala ako s vlakmi zo severu na juh a naspäť na sever, takže ako vo vlaku som niekedy strávila aj 3 dni, takže to bolo také intenzívne cestovanie. A vlastne k tomu skútru, ja som nikdy ani na skútri nejazdila. A keď som bola zrovna na tom juhu, a to bolo vlastne tých 7 mesiacov, čo som tam bola, tak som bola na juhu Indie v Ovarkale. Tam som pracovala, ale ako to bola ako dobrovoľná práca v jednej reštaurácii, lebo som bola 2 mesiace a hovorím, nudiť sa mi tu nechce. No a tam som zrovna spoznala Mateja a sme sa ako dali do reči a on hovorí, že ide ako, ja som zrovna v tej práci končila, a hovorí, že ide na výlet na skútri a že či sa nechcem pridať. No lenže ja som nebola vôbec vyjazdená. Ja som tam jazdila fakt ako 5 kilometrov tam, 5 kilometrov naspäť, som tam nejakú kamošku som zviezla, ja som vlastne ani to skúter nemala prenajatý. Takže, a to som mu ani nepovedala. Takže hovorím, a prečo ne? No, potom som si trieskala hlavu, hovorím si, normálne, však na tom nevieš ani poriadne jazdiť. Ale ako dopadlo to ku podivu dobre, nemala som náhodu nič, ako ustala som to, takže dobrý. A hovorím, ona o tom nevedel, tak to som mu potom povedala vlastne až po rokoch. Ale bol to super výlet a strašne ma to chytilo a vlastne ten skúter som zistila, že mi dáva strašnú slobodu. Tak ako aj Matej už vo veľa rozhovorov hovoril, že proste tá motorka alebo ten skúter fakt dáva proste človeku slobodu, šetrí to strašne čas, nemusíte zháňať vlaky, nemusíte sa proste prepravovať z tej autobusovej stanice do hotelu s nejakou rikšou a dohadovať sa tam a hádať sa tam s nimi. Takže a odtedy vlastne sme začali jazdiť spolu, aj keď sme ešte ako neboli ako pár, ale ako kamaráti. Sme spravili veľa výletov spolu a vždycky to už potom bolo na motorke. No. A vozil ma vlastne on za sebou, keď sme boli na motorkách. Na skútri sme vždycky mali svoj, ako každý, ale na motorke ma on vozil ako za sebou a vlastne ja som si ten vodičak na motorku robila až 7 rokov dozadu, keď som mala 43. Takže a mi to je ľúto, no, že som ako fakt začala neskoro jazdiť.
To mi je jediná To doženeš. No My to doženete. už to doháňam, jak si myslím. No. Já mám otázku na tu Indii, protože samozřejmě vidím spoustu videí a mě to baví na to koukat. Jak jsi ty jako křehké děvče tam jako dávala hygienu třeba 3 dny ve vlaku? Tak ja som taká ako prispôsobivá celkom. Už tým, že ja som žila vlastne v tom Anglicku a v tom Holandsku, tak oni tie podmienky ako tým, že my sme ešte, hovorím, je to 20 rokov, 30 rokov dozadu a teraz ja si myslím, že tí mladí to majú oveľa ľahšie, sme v Európskej únii, môžu sa tam zamestnať a tak ďalej. Ja keď som tam bola, tak proste všetko bolo v podstate na černo. A tie podmienky na to bývanie tiež neboli niekedy ako rúžové, že fakt ako sme bývali v chajdách niekde. No ani ne, že schovaní, ale vlastne neboli prachy na to, aby sme si prenajali nejaký apartmán a ja som jeden čas tam strávila s kamošmi, proste mali nezateplený barák, v zime sme tam mrzli, sme tam topili drevom. Kúpeľňa taká, že fakt ako človek tam mrzol, keď sa sprchoval, že ani poradne teplá voda tam netekla. Takže ako ja už som bola vlastne z tých krajín zvyknutá na takú nepohodu. Takže mne to potom ani nedošlo nejaké ako žiadny masakr. Ja sa vždycky ako skúpala telčané utierky a keď tak som sa proste umýla v tom záchode, ktorý tam ani nebol v podstate, alebo tak. Takže vždycky som sa nejak vynašla. Že ako, hovorím, aj keď s tým Matejom sme trebáž boli v tom Maroku a on 4 dní kempujeme a úplne, ježišmarja, to bez sprchy a úplne, a jemu to nevadí, on je chlap, ale ja proste ako ženská, ako fakt tá hygiena, proste, áno, každý deň chcem jednu sprchu, no. Ale niekedy to fakt nejde. Ale hovorím, potom vždy som sa nejak vynašla, proste, či už to boli vlhčené utierky, alebo som skúpila 2-3 fľaše vody, s tým som sa omlievala a tak ďalej, no. Jdete třeba i do nějakého rizika, že se jdete koupat někam do nějaké neznámé oblasti? Tak Matej sa kúpa hodne. To som ja videl. už tak pomenej. No. Ale ako sme sa kúpali, tak ako keď na Balkán jazdíme, tam v tých riekach, ako oni sú, tam sú čisté rieky, takže tam sa kúpame. Ale studený. No. Hovorím, ja už som tak ako, čím som staršia, tým som citlivejšia na studenú vodu, takže ja už tam moc nelezem a Matej tam nemá problém ako vliesť hocikam. No. Ja už skôr vyhľadávam takéto teplé more v Grécku. Matěj Střelec, a ty si říkal, že včera u snídaně se rozhodl, že pojede do Bosny, je to tak? No, on sa rozhodol ako, no v podstate áno, rozhodol sa ráno. On ako si hovoril... On to tak má, hej. On si hovoril, no, teraz mám pár dní voľno, tak ako by som jel do tej Bosny, ale uvidím ráno. No. Tak ako ráno sa zobudil v pohode, tak už tam pobehoval, už sa balil a už som vedela, že proste ide, no. A co si veze sebou? To už má jako tak nacvičený, jako ten drill. No ráno si tam do kufra hodil spacák stan a Karimatko, že budeš kempovať, jo? A on, no to ešte uvidím, ale pre istotu to berem. A on moc ako toho si nebere nikdy. On čo má na sebe, zobere si 2 trička, nejaké 2 trencle a ide. Takže, a toto mu strašne závidím. Že on proste nič nevozí. On vždycky ide s malým baťohom a ja tiež sa musím zbaliť ako s malým baťohom, lebo na tú motorku človek toho moc nedá. Ale toto ja mu závidím, že on fakt nič nebere. A ja vždycky tam tú kozmetiku ťahám. A šampón a tam. A nič proste. To má na pohodu. No ale on si potom veme o tebe, ne? Rád no to je jasné, no. Jste se měli podělit tašky aspoň na tom. A tak hovorím, on to moc nerieši. Jako... Na čem teď jezdíte oba dva? Matej má stále Honda Afrika. Tu už má 8 rokov, myslím. Má tam nejakých 150 000 najazdené okolo úplne. To sa môže zase dát. Jako to je no, presne. Ale ako super motorka, nemá s ňou problémy, takže ako fakt je veľmi spokojný. Ja si ešte pamätám, keď si ju kupoval, tak hovorí, no to si nechám rok, to je nejaký automáda. To si nechám rok, ja to pak prodám. A toto mi stále hovoril. A ja som sa smiala a vlastne po tom roku zistil, že ju nepredá. Si strašne na ňu zvykol, ale je to fakt super motorka aj pre mňa ako spolujazca. Lebo my sme predtým jazdili na jeho Yamahe XT-čku. A to sme projeli s tým Maroko, ale to bol trošku masaker ako pre mňa, ako spolujazca. Vlastne teraz sme jeli ten Tadžikistan na Yamaha XT-čku. Nám dali náhradnú motorku, lebo tú väčšiu, čo sme mali, sa pokazila hneď druhý deň. Takže ako pre spolujazca to nebolo pohodlné, tá Honda Afrika je super pohodlná. A ty teď máš? A ja mám Enfielda, Himalayan, 7-ročný, tú 411. Spokojená. Jo. Spokojená, všetci na ňo nadávajú, ja som spokojená. No. A vlastne Matej ma furt tlačí, kúp si tú novú, aspoň tú novú si kúp. Ja chcem. No ja mám na nej proste odjazdené pekné výlety, nikdy som s ňou nemala problém. Ako, jasné, niečo sa tam pokazí a tak ďalej, to ne, že ne, ale nikdy ma nenehala proste niekde, že by som musela teraz týždeň niekde byť, lebo niečo sa brutálne pokazilo. Ja som mala šťastie, že sa mi raz pokazil alternátor na dobíjanie baterky a to bolo tu v Prahe.
Takže stalo sa tu v Prahe, kľúci ma odtiahli proste, ja neviem, 4 kilometre pred vintage garážom mi to chcíplo a vlastne došli pre mňa z dodávku a bolo to v pohode. Takže to sa stalo tu, ale vo svete sa mi nikdy s tou motorkou nič nestalo. Takže ja som spokojná. Moc rýchlo to nejazdí, ja ani rýchlo nejazdím. Ja jazdím 10% diaľnice a výtek po okrskoch, takže mne tá motorka úplne stačí a hlavne som strašne na ňu zvykla a sa mi na nej dobre jazdí, no, takže ju nechcem meniť zatiaľ. Ale viem, že dojde k tomu, že ju budem musieť raz vymeniť, ale my jsme si tady jako notovali v tom, že my jak cestujeme sice autem, ale tak oba dva jezdíme mimo hlavní tahy a vyhledáváme ten folklor. Že? Co jsi zažila úplně největší jakoby, překvápku, nebo co tě dojalo, nebo něco takového? Člověk vzpomíná vždycky na největší průsery, když se něco stane. A pak jsou věci, které jsou strašně zajímavé něčím, že nemůžeš poskládat, že si říkáš, takhle to přece nemohlo ani být, ale bylo. Máš nějaký takový příběh? No ani úplne si nespomínam. Mňa vždycky dojímajú ľudia, ako vo svete. Že akí sú proste ako... lebo my ja vyhľadávam, ako aj s Matejom vyhľadávame proste veci, kde ako moc turisti nejazdia. Sú to malé vesničky a treba aj v tom Maroku, či v Nepále, či v Indii, ako tam fakt ako proste tí ľudia žijú úplne ináč. Nemajú toho moc. A vlastne aj v tej Indii, aj keď som jazdila tými vlakmi, tak tí Indovia sú strašne pohostinní a vlastne by sa úplne rozdali. A mňa vždycky dojme to, jak proste tí ľudia fakt sú pohostinní. Keď sa mi niečo stane, tak okamžite mi pomáhajú. A hovorím, ako väčší prúser som nemala ako na cestách. To si nejak nevybavujem, alebo už možno to mám niekde. Zdravotní ako... taky ne? Ne. A něco si snědla, že jsi byla zoufalá, jako že třeba přišel nějaký střevní problémy? Nebo to bolo jedinýkrát v Indii, keď som sa vrátila. Jak som bola tých 7 mesiacov v Indii, tak vlastne ešte mesiac som do toho vsunula Nepál kvôli vízam. Takže kvôli vízam som bola v Nepáli. A potom som sa vrátila naspäť do Indie a bola som v Haridware, čo je trošku tako severne, pri Rishikeshi. Tam som niečo evidentne zjedla zlé a to bolo jedinýkrát, čo som mala ako nejaké problémy. Trvalo to asi 3 dní, kým som sa dala nejak dokopy. Takže ani jeden z vás nevyhľadal ešte lékařskou pomoc pri svojich cestách? To hej. To som vyhľadala, ale bolo to kvôli žalúdku. Napríklad teraz, čo sme boli v zime, tak som mala nejaké problémy. Ja som myslela, že ledviny. Takže na Sri Lanke som bola v nemocnici, tam mi robili ako nejaké vyšetrenia, potom som bola v Tajsku v nemocnici, no tam som sa ani na vyšetrenie nedostala. A v Indii chodím teraz posledne k zubárovi, no, čo sa mi všetci smejú. No tak oni lidi chodí jako, nebo do Turecka, že ho se dělá. No presne, a hovorím, ako tá India ide strašne. Ve Vietnamu taky sú dobrý zubaři. Jo, no Matej bol treba z Tajsku, ale tam to úplne ako nedopadlo, si myslím, ale ja proste v Indii som, hovorím, vyskúšam, ale všetci sa mi smejú, lebo oni si predstavujú toho zubara, ktorý sedí na tej ulici, čo tam ešte stále sú, aj v Maroku, ako tam treba je stánok, sedí tam dedek v turbane a predáva protézy. A to je ako strašne vtipné. Ale ja som tam bola normálne u zubára, oni majú normálne vybavenie, jak u nás. Ako fakt technologicky idú, ako fakt dopredu India celkovo. Takže ja už tam chodím k zubárovi. No, nemáš trošku strach z takového toho, co pozorujeme všichni, že vlastně si byla před 10 lety v nějaký destinaci a bylo to tam úplně super a ty tam přijedeš a tam je z toho prostě matějská pouť? Je, no. A je to vo veľa krajinách. A hovorím, ja som vždy šťastná za to, že som vlastne v tých krajinách bola prvýkrát, treba z tých 10 rokov, či sa to jedná o Maroko, keď sme boli prvýkrát v Maroku, tak sme tam stretli asi 4 motorkárov a to sme fakt ako projeli, že sme boli úplne na juhu. A stretli sme tam 4 motorkárov na nejakých Bavorákov, nejakých Nemcov a my sme tam práve boli na tom XTčku a to sme nemali ani kufre. Matej spravil proste dozadu dosku a na to sme nabalili dve hokejové tašky a s tým sme jeli. Proste úplne magori. A tí na nás koukali, čo to je. A vlastne fakt tam motorkári neboli. Teraz jak začala tá špedička, vlastne ako je viac firiem, ktoré vozia motorky, vozia ich do Malagy a vlastne teraz všetci proste to šviehajú do Maroka. A je tam strašne veľa motorkárov. Ale zase na druhej strane musím povedať, že sa to tam stratí. Je tam jednak ako motorkári, potom s karavánmi veľa ľudí, je tam fakt ako hodne turistov, ale tým, že tá krajina je obrovská a sú tam ako dlhé prejazdy nejaké ako z mesta do mesta, tak sa to tam nejak stratí všetko a vlastne človek tam aj tak jazdí sám. Že proste idem 100 kilometrov, nepotkám nikoho. Co je to v Maroku? To je také, no, ako pokiaľ je ten človek už mesiac, tak už sa toho preje. Nemajú takú kuchyňu, treba jak je tá India, že oni fakt ako proste tam, alebo Tajsko, že fakt si človek môže vyberať stále z niečoho.
tak to Maroko je také, že proste tam majú ten tažín, nejaké tie saláty, jednu polívku a teraz sa tam rozmohli ako grillované kuratá, čo ja môžem. Takže ja vždycky vyhľadávam tie pipi grilly, tam majú také tie. Takže to, ale je to také, no, prostě je to furt to stejný. Já jsem možná viděl, a nevím, jestli jsem tu fotku vybral, protože já vždycky do každého pořadu vyberu 5 hezkých fotek, který mi hosti poslou, nebo jim prodrancuju Facebook. A možná, že jsem koukal od vás a tam je takový ten zvyk, že prostě najednou na silnici vidíš pick-upa nebo nějaký auto s otevřeným zadníma dveřma, tam má luxusní kávovar. A to tiež je ako teraz, ako my keď, ja neviem, treba 4 roky dozadu, to sme mali vždycky, bola jedna dodávka a presne vieme, na ktorom mieste, to bolo jedno miesto a on tam proste vždycky stál a každý rok sme k nemu, teda skoro každý rok sme jazdili do Maroka, takže skoro vždycky sme sa tam zastavili a teraz je tých dodávok proste sú všude. A hovorím, tak proste je to super, lebo ako človek, hovorím, tam niekedy proste sa ide 100 kilometrov a není nič. Ale sú tam tieto dodávky, že človek si dá aspoň to kávu, alebo si tam kúpi vodu, alebo nejaké sušenky, alebo niečo. Takže to úplne ako, fakt to majú dobre vymyslené. Že to majú nejakú baterku a normálne je proste obrovský kávovár a robia tam super espresso. Napadá mě, když se vracíte do těch destinací, tak musíte mít spoustu kamarádů tam. Jak vás vítají ty lidi, když se zase objevíte třeba po 2 letech? No to je strašne pekné, lebo vlastne ako ich nevidíme treba z rok alebo 2 roky a potom sa tam človek vráti a sa vraciame na tie isté miesta. Tak je to vždy také pekné ako stretnutie. No, ja aj do tej Varkaly vlastne jazdím už teraz posledné roky tak ako celkom často a vždycky tam sa strašne rada vraciam, lebo už tam mám známych a viem, že aj oni ma radi vidia a je to super, no. Mají to i tyhle lidi tak, jak to máme my, protože jsme si říkali, že samozřejmě na nás útočí na sociálních sítích jako lidi, kteří jako cestujou, že jo. A mají to i oni, že třeba, když už vědí, že jsi tam byla, tak si vezmou tvůj Facebook a sledujou tě potom? Nebo jste v kontaktu přes Messenger někdy? Ano. Nebo si všimne, že tě lajknou něco, jako, že prostě jako, jsou zvědaví, jo? Ano, jsou. A hlavně Indovia. Jo, ty sa chtějí kamarádi, že jo? No, ty sa chcú až moc kamarádi, ale oni sú strašne, ako Indovia sú strašne vtipní v tomto, lebo oni, ako ja už to ani nerobím, že proste nejakým random Indom nedávam Facebook, nedávam Instagram, ja hovorím, ja nič nemám. Lebo zo začiatku sme to robili aj s Matejom. No a oni sú strašne vtipní, lebo vlastne oni potom začnú ako nám SMS-kovať, alebo teda cez ten WhatsApp písať, alebo na ten Facebook, ale oni napíšu len hello. Tak ja mu odpíšem hello, how are you, jak sa máš a co děláš a on OK. A to je všechno. Ale prostě bude furt posílat jako to hello. A já už prostě nevím potom, jako čo mám písať, takže už potom to ignorujem. A hovorím, už teraz tie kontakty ani nedávam. Ako ľuďom, ktorých nepoznám, tak nedávam, lebo viem, že prostě ty Indovia budú vypisovať furt. Máš tam nastavit, jak na WhatsAppu jsou ty automatické odpovědi, jak tam máš napsat v případě, že mi napíšete... Já to ani nevím, že to má. No, tak se v případě, že mi napíšete hello, tak vás automaticky WhatsApp vyřadí z mých přátel. No tak to ani nevím, že to takto funguje, no. Dobré vědět. No. Takže ty i v Čechách jako jsi najezdila něco taky na motorce? Tak jezdíš s Matějem po české destinaci tady, jo? A vlastně v Čechách jsem se naučila jezdit na motorke. Lebo tým, jak bývame na Vyžlov... v Čechách a ty si prostě ze Slovenska, že jo? Áno, ja som zo Slovenska, ale no tam moc nejazdím. Nejezdíš, ne? Ne, už som tam dlho nebola, musím. Ja tam mám maminku a segeru a teraz sa zrovna chystám, ako hovorím, ale som fakt ako dlho som tam nebola, moc tam najazdím, no nechce sa mi. Ale my sme ako v kontakte, ako stále, ale hovorím, no tie návštevy sú trošku ako pokulhávam v tomto. Ale raz sme boli s Matejom na výlete ako po Slovensku, ako na jeho motorke. No, z toho nebol úplne nadšený, ako, ale ako to Slovensko je pekné. Ale ja práve by som si tiež chcela ako výlet po Slovensku, hovorím, tak keď už som z toho Slovenska. Ako ja, keď som bola malá, tak my sme jazdili len po Slovensku, že áno, tedy ešte sa nedalo do zahraničia. Takže to Slovensko je fakt ako pekné a mám v pláne. Mě baví ty některé destinace, jako Banská Bystrica. No, aj ten sever, tá Orava a proste tie dobré, vysoké Tatry už sú trošku prepálené, ale pred tými vysokými Tatrami, keď sa ide z Čiech, tak je ešte aj Orava. Je tam Čadca, ako Kysuce a tam je to fakt pekné. Ako sú tam malé cestičky, ako si tam jazdí človek po tých kopečkoch a je to fakt pekné. Je tam malá Fatra, veľká Fatra, ako fakt vlastne väčšina toho Slovenska je jako zalesněná kopečky a hezká, pekná krajina. Teď přijde otázka na tělo, protože tím, že jsi se stala manželkou Matěje, tak jsi si vzala člověka, který je velmi známý. Jak to dáváš, když někam přijedete a vlastně veškerá pozornost se vždy soustředí na Matěje? Mně to nevadí. Nevadí?
Ja zase ako nejsem nejak, že by som potrebovala ako byť známa. A jsou tady aspoň natolik slušní, že pak se baví i s tebou, nebo jako, že tě ignorují někdy? Ako kedy, no. Ale ako väčšinou, tak v tomto je Matej super, ako to sa mi na ňom páči, že nikdy nepovie, treba, keď dojde aj cudzí človek a chce sa odfotiť, tak nikdy nepovie nie. Je vždycky milý, hodný, odfotí sa a tí ľudia tým pádom sú aj slušní. A väčšinou ako sa bavíme aj spolu, ale zažila som aj ľudí, ktorí vlastne všetku tú pozornosť, ako bola na Matejovi, aj keď sme tam boli spolu a boli sme tam pár dní, tak stále to bolo proste, oni sa bavili len medzi sebou a keď som chcela niečo povedať, tak ma ani nepustili k slovu a pre mňa to je také ako konečné, ja sa zavriem a už ma proste tí ľudia nezaujímajú, ale ako viac je ľudí takých, že proste sa bavia normálne. Ako, a poznávají Mateje hodne? Poznávajú, no aj v zahraničí, ako není to také, že proste jak Helena Vondračková. No jasne. Tohle je speciální disciplína, že jo? No jasné. Ešte spevák na motorce. No jasné. Ale ja si myslím, ako kto počúva tú kapelu, že ho už poznajú ako všetci, ale možno niektorí tí ľudia ako sú stydliví a nejsú úplne takí, že hneď by k nemu došli, ale hovorím, ako stáva sa, že proste dojdú a či sa môžu odfotiť, alebo pokecať, alebo tak. Takže stáva sa to a hovorím, Matej je zase tomto super, že fakt ako hneď ako reaguje a je strašne milý a proste nikdy nepovie nie, aj keď sa to zrovna nehodí alebo niečo, ale hovorím, není to úplne, že by sa to proste stávalo stále. A hovorím, ale aj v tom zahraničí je pekné, že stretneme třeba Čecha. No teď to si říct, že vlastně já sleduju vás jako a někdy žasnu, jak je ten svět malý, že vy se potkáte prostě s lidma, který taky sleduju a najednou vidím společnou fotku prostě v Indii, že jo. No, Marek Slobodník. Presne, tak on je tam jak doma, že jo. Mareka som stretla len v Indii, pritom je to Slovák, ja som Slovenka, ale my keď sme sa stretli, tak len vždy v Indii. Teraz vlastne naposledy som tam bola v březnu, marci a on tam bol zrovna s rodinou. Takže tak sme sa stretli, sme si dali večeru spolu aj s jeho rodinou. Teda. Jo, občas vídám vaše společné fotky s lidma. A vlastne predtým, jak a to je náhoda, nebo víte, že tam jste a dáte si sraz? Už teraz vieme, že tam sme a nejak sa nakontaktujeme a dáme si sraz, lebo vlastne ja som Mareka spoznala, ja neviem, 3 roky dozadu, 4 roky dozadu. Matej už sa s ním nejak poznal a zrovna oni tam bol s kámošmami a oni si kupovali tie diesle. Ty Enfieldy. A s tými... Enfieldy, ale dieslové. Dieslový, viem, ja som ten príbeh si a vlastne my sme ich stretli v Kočíne, kde si ich opravovali a dávali dokopy. A vlastne oni vyrážali na tú cestu na Slovensko a ja som vtedy vyrážala na cestu po Indii vlastne z juhu na sever. Sama? Sama, no. Takže my sme sa ako nejak ostali sme v kontakte. A vlastne oni jeli jednou stranou po západnom pobreží, ja som jela po východnom pobreží a vždycky sme si ako posielali fotky a kde som a kde sú oni a sme si nejak tak ako napísali, tak to bolo také fajn, ako byť tak nejak v kontakte a ono je to vždycky aj dobré, že vlastne potom človek získava viac informácií o krajine a trebárs, kde ja som nebola, oni boli a mi pošlú fotku a hovorím, tak to je pekné, hneď si to zaznačím do mapy a zase možno oni si zobrali niečo odo mňa, alebo trebárs Marek ma nakontaktoval teraz na nejakého kamaráta a vlastne jemu som radila, ako kam majú ísť ďalším kamošom, ktorí tiež si išli na motorkách trošku pojazdiť po Indii. Takže ono je ako dobré potom vlastne aj kvôli tomu cestovaniu, že človek zistí, aha, tam sa dá tiež ísť a tam je to dobré, alebo je to na odporúčanie, viem niekoho, kto vlastne jazdí podobné veci ako ja. A že je potom fajn mať vlastne tieto info a tým si vlastne rozšíriť nejaký ako obzor o tej krajine a nájsť nové miesta. No. Bála ses někdy? A kdy nejvíc? Bála som sa... A kdy naposled? No, hovorím, ja ako, keď kempujem, tak nekempujem na divoko, to sa bojím. Když si sama? Keď som sama, áno, keď som sama s Matejom kempujeme aj na divoko, ale keď som sama, tak nekempujem na divoko, to sa bojím. A bála som sa, v Indii asi... Ne, raz to bolo na Sri Lanke. To ma tam naháňal nejaký mladý chlapec, furt za mnou behal a potom som ho tam čakal na mňa v kríkoch a bolo to také ako nepríjemné. To som sa trošku bála. Ale ako nikdy som nemala nejaký ako blbý zážitok, že by som mala. Ako niekedy v tej Indii je to také intenzívne, že fakt ako človek nevie, čo má čakať. Keď ešte som nejazdila na motorke, tak som treba jazdila tými vlakmi a som tam stretla nejakého Rusa. Áno, on bol Rus, ale na poli Rusov, Izraelec, alebo neviem. A ešte sme proste niekde zagri do vedľajšieho mesta vlakom a tam sme naskočili do vagóna a tam to bolo úplne narvané, ale iba chlapmi.
A on sa bál, ako ten Rus sa bál. A on bol pritom ako celkom veľký chlap. A on mi hovorí, poďme odtiaľto preč. A ja hovorím, poďme. Ako tam to bolo už fakt také intenzívne a oni všetci na nás zazerali. A vlastne to bolo kúsok od Agrie, ale tam ako... Myslíš, akože náboženské? Ako... Ne, ani, ale ako sme nevedeli, čo sa tam môže zemlať. Lebo my sme tam úplne takto stáli ako natesno, nebolo tam vôbec miesto a hovorím tu, keď sa do mňa niekto pustí, tak ako ja nespravím nič a on ma neochráni a fakt strašne zlá energia tam bola. No. Ale hovorím, to sú proste ľudia, ktorí nemajú školu, sú negramotní, ako... A tak co ste udiali? Nič, sme vyskočili z vlaku a išli sme do iného vozenia, kde to bolo kľudnejšie. No. Lebo oni tie vlaky ako sú rozdelené. Je tam ako, my sme boli práve v tej úplne najnižšej triede. Tam to stojí, no ja niekedy som s tým jazdila aj sama, ako na väčšie vzdialenosti a to stojí proste pár korún. Ja som išla vlastne takto z juhu do Bombeje a išla som za, ja neviem, za 200 korún v tejto najlacnejšej triede. A potom vlastne ten spací vozeň, ako bez klimatizácie, potom sú tie klimatizované a vlastne je to tak odstupňované a podľa toho je tá cena, stále tie vlaky sú lacné, ako. Ale hovorím, ja som tam proste niekedy strávila 43 hodín a nikdy sa mi nič toho nestalo. Ale to hovorím, toto bol jediný taký, že fakt ako som mala z toho blbý pocit a hovorím, keď už chlap mal z toho blbý pocit, tak radšej poďme preč. Je to se stravovaním na tak dlouhou cestu? Oni chodí nebo na nádraží na víze, jo? Ne, oni chodí ako tam, hovorím ja, lebo niekto mi hovoril 43 hodín, ty si blázon a čo tam budeš robiť a čo tam budeš jesť presne, ale tie indické vlaky sú super v tom, že jednak ako tam človek stretne strašne veľa Indov a oni sú strašne fajn. Takže oni, keď vidia treba, že tam blondína sama, tak vždycky sú pohostinní a vlastne ja som jednu cestu takto absolvoval, to bolo minulý rok, som išla z Varkaly do Bombeje, čo trvalo vlastne jeden deň a noc, takže nejakých 24 hodín a bola som vlastne v tom spacom vozni, bez klimatizácie, čo ma vyšlo, ja neviem, 300 korún. Tak celá tá cesta. Sú tam otvorené okná, sú tam vetraky, ale bolo tam strašné vedro, lebo to už bolo v březnu, ako v marci, a bolo tam strašné teplo a nastúpila som tam a ten vozeň bol plný chlapov. Ale nejako v oblekoch alebo niečo, ale to bolo vidno, že to je proste taká tá nižšia trieda, alebo tak oni tam majú tie kasty a že áno, máte nižšiu triedu, potom sú takí tí ako nejaké ako bohatší a toto bolo ako fakt bolo vidno, že akože proste sú to takí tí chudobnejší Indovia, ale boli to sami chlapi. Ja som tam nastúpila, teraz na to pozriem. Ježišmarja, teraz túto 24 hodín s nimi. Nakoniec to bola jedna z najlepších ciest. Boli to rybári z Tamil Nádu. Vlastne ja som išla z Karaly, oni už išli z Tamil Nádu, čo je vedľajší štát. Boli to rybári, ktorí išli do Bombeje kvôli práci. Vlastne celý ten vozeň, to bola jedna celá parta. A tí boli tak super. Oni sa tam o mňa starali, ja hovorím, ja som bola jak princezna. Tí boli úplne skvelí. Oni mi furt hovorili, drž si tú tašku, aby ti ju niekto... Ale pritom to boli, hovorím, v tom vozni boli len oni, ale sem tam, ako tam ľudia ako pendlovali hore-dole. Ale furt ako drž si tašku a drž si hento a chceš kávu a chceš čaj a furt zastavovali, lebo oni tam ako hodne nosia čaj, kávu a to tam furt niekto behá, s jedlom tam behajú, sušenky predávajú a proste furt sa tam niečo deje. Ale hovorím, oni sa tam o mňa starali fakt tých 24 hodín sa o mňa starali, až keď sme dojeli do toho Bombeje. A toto presne, to ma dojalo. Keď sa pýtal, že či ma ako vie niečo na tých cestách dojať, tak to ja som bola úplne dojata z toho. Lebo ako najprv to vyzeralo, že to bolo úplne strašné a nakoniec to bolo tak super a oni boli tak strašne milí všetci na mňa a pritom fakt ako keď tam ženská nastúpi a teraz to vidí, tak ako podľa mňa niektorá žena by aj vystúpila, že fakt ako to môže byť nepríjemné, ako ten prvotný pocit. A hovorím, tí boli tak strašne fajn, že ja som mala úplne krásny zážitok v vlaku. No. A vlastne z tých ľudí. No. Naštívila si tradiční místa pohřební v Indii? Áno. Jo. Jak to na tebe udělalo dojem? No ako ten úplne prvýkrát, tak ja som bola vo Varanasi, to je také ako najväčšie pohrebné miesto. Vlastne tam ľudia starí tam chodia dožívať, ano, aby tam boli vlastne spálení a hodení do Gangy, ktorá je pre nich posvätná rieka. Mňa už to nejak nič nerobí. Pre mňa je to ako strašne pekné, že vlastne tú smrť berú tak, ako ju berú. Že to pre nich není ako... Jasné, že vlastne, čo som sa tam bavila, tak vlastne tie pohreby fungujú tak, že vždycky vidíte chlapov, nosíte mŕtvoly,
Takže chlapi nesú nositka, vlastne ten mŕtvý človek je zabalený v takých tých oranžových lungí a kvety má okolo seba a tak ďalej, ale sú to vždycky len chlapi. A keď si všimnete na tých spalovacích miestach sú len chlapi. A ja som sa bavila, že prečo to tak je. A vlastne je to preto, že ženy tam nesmú chodiť, lebo by plakali. A vlastne tá duša by nemala ten priestor odísť. Lebo oni by tam boli strašne ako emotívne a tak ďalej, takže oni preto tam ženy neberú a chodia tam len chlapi už. Ako tie ženské sa s nimi rozlúčia doma a vlastne už potom len tí chlapi sú na tých spalovacích miestach a vlastne tam pália tie mŕtvoly. No. A ženy? Ženy sú doma, no. Ty umírají doma, ako? Ne, myslím ako ženy, ako živé ženy, že by sa došli rozlúčiť s tým manželom, ako my chodíme na pohreby. Tak tam proste už tie ženy na tie pohreby nechodia. Ako bola som v jednom meste, to bolo niekde na východe a tam boli aj ženy, ale tie sa ešte rozlúčili vlastne s tým pozostalým, ešte keď ležal niekde na nejakom kameni, na tých nositkách, tam sa s ním rozlúčili, ale potom k tomu samotnému páleniu už nešli. A oni hovoria, že to je kvôli tomu, že aby vlastne tá duša mohla v kľude odísť. Aby proste tá ženská... A setkala si sa tam opravdu s tým, že tam plavou zbytky lidí v tej řece? Ja som to nevidela. Ale ako ja verím, že to tak je, lebo oni v podstate, keď nemajú ako dosť peniazy na to drevo, tak proste spália, čo môžu a vlastne tie zbytky sa tam hádžu do tej rieky a nikdy som sa tam nekúpala, nikdy som nepila tú vodu. Třeba? Ja neviem, ja už som tak zvyknutá na tú krajinu, že mne už to ako moc nedojde. A teď je jich posvátné zvíře kráva, kam může všade. Co jsi tam zažila za extrém, jakože vleze třeba do obchodu? Som ma napadla treba párkrát. Alebo presne, ale že do reštaurácií, že tam stojí vo dverách, ja mám tiež nejaké fotky. A oni opravdu, tam se říká, že kdybys přejela krávu, tak je obrovský průser, jako třeba. To som nevidela, že by tam niekto ako přejel krávu, ani ja som ho nepřejela. Neviem úplne, že ako sa vtedy reaguje. Nezažila som to, takže neviem. Ani som sa s nimi nejak o tom nebavila. Ale proste oni tie krávy, oni hovoria, že sú posvetné a všade sa tam motajú. Ale je to skôr o tom, že proste tí ľudia ich vyhazujú na ulicu, lebo už nemajú na žrádlo pre nich, alebo tak, čo som sa teda bavila s tými miestnymi. Takže není to úplne tak, že ako teraz tie krávy tu budeme mať, lebo sú posvetné, ale skôr je to kvôli tomu, že... Sú hladoví. Nemajú prachy na to. Nemajú prachy na to, aby ich krmili, takže ich proste pošlo na ulicu a proste tie krávy už sa tam ako nejak motajú. Ja keď som bola treba na severe, som tam bola dlhšie, tak som si vždy robila raňajky, som skupovala ovocie a vždy tie zbytky som si dávala do pytlíku a potom som im nosila tým krávam, že som ich krmila. Lebo oni niekedy tam ako proste noviny žrali a takéto ako chudátka, no. Ale ako tie sa tam motajú všade, no a už párkrát sa mi stalo, že proste tá kráva ma zozadu nabrala trebárs, to som bola v Puškáre zrovna, no. Tak tam sa mi to stalo 2-krát. A tie krávy niektoré sú obrovské, ako práve v tom Varanási, kde sú strašne úzke ulice a teraz tie krávy fakt ako sú obrovské. Takže tá kráva sa tam vlastne zatarasí celú tú ulicu a už potom není priestor, ako tam prechádzať a tak ďalej. A teraz človek nevie, napadne, nenapadne, rozbehne sa, nerozbehne. Když jsi v takovém velkém městě, jako je Varanasi, tak jedeš přes Booking třeba, když si chceš ubytovat? Nebo Airbnb? No ja väčšinou ako ubytovania vyhľadávam na Google Maps. Že ako prvotne idem Google Maps, tam si zadám hotely v danej lokalite, potom si tak ako preklikávam, ako v ktorej časti chcem bývať. Viem, že vo Varanasi vždy chcem byť u gátov, nechcem byť v meste. Lebo niektorí ľudia, ja neviem, či si... Ja si väčšinou ako robím ako veľký prieskum ako o tej danej krajine, o tom danom mieste a tak ďalej, kde je najlepšie sa ubytovať, alebo kde chcem byť. A hovorím, ja už to tam poznám, takže ako viem, že vo Varanasi proste nechcem byť v meste, že chcem byť u tej rieky, na tých gátoch, aj tam veľa hotelov pekných, malých. Ale väčšinou ako aj keď cestujeme hoci kde, tak prvotne sú to Google Maps. Tam si zadám hotely a vlastne keď už klikneš na ten hotel, tak buď ti to hodí Booking, alebo Agodu, alebo hocičo. A niekedy to bookujem, niekedy tam dojdem napriamo a už vlastne tam to riešim. Ale hovorím, ako tie Google Maps pre mňa sú ako taký ten úplne ako to gro. Takže tam vyhľadávam všetko. A dáš po recenzích? Niekedy áno, Matej skôr sleduje recenzie, no, ten vždycky hovorí, ale mňa to niekedy ani nenapadne pravdu povedať a potom, keď už si to treba zbuknem a potom ma napadne, ježiš, teraz som si nepozrela tie recenzie, že no. Takže potom idem po recenziách, ale viem, že netreba pozerať na recenzie od Indov. To už som zistila, lebo oni majú strašne dlhé recenzie a strašne negatívne. A ja viem, že ja robím celý život ako či už je to gastro, alebo turistický ruch, ubytovanie a tak ďalej. Alebo cestovné kancelárie. A
Prostě ty Indově, jako, tak vím, ako tam žiju, že ano, to tako není úplně vždy luxus, není to úplně vždy čistota, ale oni prostě, jak začali teraz cestovať, oni začali strašně po covide jako cestovat do zahraničia. Vlastně v rámci covidu začali cestovat po Indii. Takže jako teraz už, keď dojdem do Varkaly, tak už tam není 90% turistov mimo Indie, ale je tam 90% indických turistov. Takže jako Indové fakt začali hodně cestovat, ale začali cestovat i do zahraničia. A oni vlastně dávají recenzie na ubytovanie a většinou je to prostě negatívne a úplné blbosti, jako že špina a bla bla bla. A pritom to tak vůbec není. Ale oni jsou strašně nároční turisti. Aj keď jako hovorím, žijú tak, jak žijú, ale prostě na to ubytovanie sú strašne nároční a na jedlo sú strašne nároční a tie recenzie nejsou od nich pekné. Takže ja keď vidím, že to je Ind, tak to úplne prehliadám, lebo potom si pozriem ako ďalších treba z tých turistov, ja neviem, zo Švédska, z Francúzska, z Nemecka a všetci tam majú ako krásne recenzie a takže to ako fakt je vtipné to potom ako sledovať, ale hovorím, keď vidím Indicku, tak to ani nečítam a na základe toho ani ako si nerobím obrazok o tom ubytovaní. Tak. Když teď si říkala, zmínila tady u večeře, že je problém s těma letenkama, takže radši si nic nebukujete dopředu, čekáte na situaci, jaká bude? Momentálne áno, ale my ako väčšinou, ako treba riešime letenky týždeň pred. Jo, a dá se sehnat? Dá, no. Ako jasné, že to je za viac už, lebo ja som skôr taká, že ja už ako plánujem dopredu ako hodne a teraz vieme, že v červenci pojedeme niekam, lebo Matej má voľno ako kapelné, tak ja ako vždycky si prispôsobím to voľno ako k nemu, aby sme mohli ísť spolu. A ja už teraz, ako viem, že ako som povedala, tak kam pôjdeme, alebo sa bavíme, kam by sme jeli a teraz hovoríme, tak dobre, tak teraz máme vyberanú Indiu ako sever, Kašmír, Ladák, alebo Mongolsko. No lenže situácia je, aká je. Ja som skoro nedoletela z Indie vlastne, tiež ako to bol veľký problém, som musela meniť letenku a tak ďalej. A vlastne teraz ako stále čítam, rušia sa lety a tak ďalej. Teraz tomu pribudla ebola, ktorá je v Afrike. Takže včera akorát na mňa vyskočilo, že v Dili proste začínajú robiť veľké kontroly ako zdravotné a hlavne pre tých afrických ako turistov alebo pre ľudí z Afriky, ktorí tam dolietajú. Tak si hovorím, ježišmarja, zrovna chceme letieť do Dili, no. Tak ako či to vôbec ešte za ten mesiac ako bude možné. No ale hovorím, ja som taká, že skôr ako plánujem viac dopredu a už viem treba teraz, že tak ja už by som do tej Indie ako chcela ísť, tak si kúpim teraz tú letenku a Matej je zase taký, že no ešte počkáme. A vlastne to bolo 2 roky dozadu, keď sme boli v Kyrgyzstane, tak pôvodný plán bol zrovna, myslím, India. Takže ja mesiac som proste googlila a ja to vždycky si tak ako plánujem a kam ísť a zaznačujem do mapy a tak ďalej. A on mi týždeň pred odjazdom, ešte sme nemali letenky, ale tak ja už som bola ako nastavená na tú Indiu a on mi hovorí, no, čo keby sme išli do Kyrgyzstánu? A ja hovorím, ja nechcem ísť do Kyrgyzstánu, to sú Rusáci a po rusky a tak. A on ne, to bude dobre. A on už tam raz bol, ale ako s klukmi z kapely vlastne a boli autami a on hovorí, ne, tam je to fakt dobré a tak som sa nehala ukecať. Takže sme kúpili letenky do Kyrgyzstánu. No ja som bola ako trošku naštvaná, hovorím, tak ma tu nenehaj ako mesiac niečo vyhľadávať a proste ja sa tu s tým mesiac fakt ako zaoberám. A ty mi tu do toho hodíš bydle. No, tak sme zasmiali samozrejme, nakoniec sme si ten Kyrgyzstan fakt užili. Ja som bola ráda na to, že ma tam vlastne vytiahol. Bola som tam už vlastne na svojej motorke, ako sme si tam pučili, ale každý na svojej. Sme najazdili na jednej, ale na 2. A bolo to super nakoniec. No. Takže on je takýto skôr, že ako fakt sa rozhoduje ako na poslednú chvíľu a ja už som si zvykla na to. Takže... Ale on musí, že jo, bohužel. No ako, tak on má dané voľno, že áno. Ale skôr ide o tú destináciu. Že ako... že proste niečo si vymyslíme a on potom niečo vymyslí iné. A hovorím, ja zase nemám úplne problém. Ako niekedy ma to naštve kvôli tomu, že fakt ako strácim čas tým, že vlastne si robím ten prieskum a o tom rozprávam a tak ďalej a on potom týždeň predtým ako povie, no ideme niekam inám. A samozrejme, že mi to neoznámi, ale že proste ako je to na diskusii a vlastne o tom diskutujeme a ja buď poviem áno, alebo nie. Takže ako to nie je o tom, že povie, tak ideme tam a ideme. Ale zase som za to ráda, lebo v podstate ako hovorím, ten Kyrgyzstan bol nakoniec super. A mňa by to ako samotnú ma to nenapadlo. Takže som bola ráda za to, že to vlastne nakoniec zmenil a... Ale my jsme to měli podobně letos. Vlastně my jsme začínali plánovat to samé, co říkáš ty, já s tím strávím neskutečných hodin, protože to chci, aby to bylo top. No, pak přijde den odjezdu 26. prosince odjezd do Dánska, protože my jsme chtěli do Maroka. Už v loni, ale moje dcerka, když jsem jí to sdělil, já mám 3 dcery a ta nejmladší říkala, tati, a ty budeš 8. února jako v Maroku, když já mám maturitní ples. Aha.
Takže sozičky a říkám, ty vole. Jsem posral, já jsem na to zapomněl samozřejmě. No takže jsem to překopal a říkal jsem, no tak kam pojedeme, aby to nebylo daleko na měsíc. A aby tam nebyla velká zima. Tak to Dánsko, vychází tam moc sněhu není. Samozřejmě je tam kolem 3-4 stupňů v zimě. Takže já měl naplánovat Dánsko, takový ty trolí, jako stavby, jak dělají ty recyklovaný různý, ono to Dánsko není veliký. No a 26. jsem měl nějaký příběh jako zdravotní, takže jsem byl v prdeli, takže jsem na rychlou. Nakonec jsme nic nenašli. V finále bylo takový, že jsem snědl velké množství grepu. Aha. A protože beru prášky na tlak, tak ten grep vytvoří ve střevech nějaký si film a na sebe naváže ty léky a pak je takhle vystřelí a dostaneš jako třeba 50násobnou dávku a mě to úplně zamotalo hlavu, že jsem ztrátu paměti. Takže jsem procházel vyšetřeníma celý leden, takže bylo po Dánsku. A další plán teda byl samozřejmě, když už se to posralo, tak jsem říkal, tak už to už Maroko nedáme, tak dáme celý Španělsko a Portugalsko při pobřeží. No a seděli jsme 6. února, protože 8. jsme měli do těch Mariánských lázní do kasína na ten Plesticence a potom tady jsme měli vyrážet na Španělsko. A seděli jsme a koukali jsme na televizi a v televizi říkali, pokud plánujete cestu do Španělska nebo do Portugalska, tak ji odložte, protože obě dvě země procházejí 60letýma podvodněma. No, jasné. Armáda povolána do všech měst jako u pobřeží. No tak jsme říkali, že jsou tam hurikány, říkám, tak na to serem. No já jsem vlastně během 2 dnů změnil trasu na Sicílii a jak jsem říkal, my jsme se vlodili v Sicílii a vlítli jsme na hurikán. A pak už to bylo dobrý. Jako. A Sicílie mě teda bavila, musím říct, strašně moc, byli jsme tam 2 měsíce, bylo to krásný. My jsme tam taky byli jako krátko, my jsme si tam doletěli, půjčili motorku a vlastně na jedné jsme si ju objeli. A Maťa to tam hodně bavilo, ten by se tam chcel vrátiť, ale mne v podstate tiež. Aj to Taliansko je dobré. Ako... Je taky pěkná. Ale nesmí se jezdit vlastně po těch velkých městech a po těch dálnicích. No jasné. Když si kopíruješ ty malinký městečka, tak to je paráda. Ale tak to je aj tu. Ja som dneska jela vlastne z Vyžlovky som hovorila a tiež som tak naspäť asi už to švihnem cez diaľnicu, ale som jela po Tyhokrsko a ja som nestretla jedno auto. Ako tie cesty sú prázdne, lebo tam nikto nejezdí, lebo všetci idú na tie hlavné ťahy, sa ponáhľajú z roboty doma a tak ďalej. Takže úplne super. Takže aj v tých Čechách si človek fakt nájde ako pekné cesty. A ty, když půjdeš dneska domů po dálnici, tak kde si jíždíš? Na Říčany? Ešte skore, myslím, na Mnichovice. Na Mnichovice, jo. Že tak som zvyknutá, ešte keď som za autom jazdila ešte z Bratislavy, keď som ešte sem len jazdila nejak ako, na výlety, tak na tie Mnichovice, no. Prozradíš, co teď děláš? Ty jsi říkal, že prodáváš kolena. Kolena prodávám. že to je hrozně vtipný. Jako. Teraz robím čašničku a vlastne brigádne, lebo ako s tým štýlom života, aký teraz mám, s tým cestovaním, by ma nikto asi úplne nezamestnal nastálo a nepúšťal ma takto. Takže teraz mi to úplne ako vyhovuje, ako robím čašničku v jednej reštaurácii v Prahe, ale som tam moc spokojná, je tam super kolektív, človek sa namaká, ale zase hovorím, pre mňa to je taký fitness dobrý. A ty si říkáš, že je vtipný, že vlastne prodáváte zadní vepřový kolena veľký, že si je berou vlastně Aziati a nemůžu je zežrat a stejně si nedají poradit a berou si Ford a další. Tak oni podľa mňa to ako, lebo keď sme boli teraz v Tajsku, tak som to tam sledovala, oni fakt ako strašne jedia vepšové, ako maso. A teraz sme boli na trhu a tam boli kopy kolen. Potom kopy ako tých pažátů, potom hlavy a oni fakt ako to prase ako spotrebujú celé. Takže oni vlastne ako do tej reštaurácie chodí, hovorím, 90% turistov a tak 40% sú Aziati, ktorí ako na to vepšové, ako Indovia, ne? Ale ako Tajci a z Malajzie tam chodia Indonézania, tam chodia Vietnamci, Číňania veľa, ako Korejčania ako hodne. A oni vlastne to majú doma. Takže oni preto na to chodia v tej Prahe, lebo ako väčšinou, keď si všimnete, tí Aziati moc nechcú jesť tú českú kuchyňu. Oni proste nejsú na to zvyknutí, im to nechutná a oni proste chcú to svoje. No. A vlastne toto je, a hovorím, potom tam chodia Španieli veľa, lebo zase Španieli a Južná Amerika, tak ty tiež ako si dosť na to. Kdo je nejhorší host jako pro tebe, co se týče země? Jako myslím si chováním. Arabové asi, viď? No ty k nám nechodí zrovna. To sú moslimovia a ty nevedia. Asi prasátku nedaj. Takže ty ne, ale no ako nechcem nikoho uraziť, ale tak ty Číňania, no sú trošku tak ako... Ja som je tady ubytovaný. Ale ako, ne, že by sa... Ne, není to v chovaní. Ako, oni sú skôr také prasatá.
Oni to tak mají prostě. No, oni to tak No mají. ne, protože tady oni mi zaplatili královský peníze teď asi za 14 dní za booking a furt a vtipně, že se to furt jako prodlužovali. Přijeli na 3 dny, pak zase na 3 dny, na 3 dny. A jako slušný všechno, chodili meditovat do louky. Aha. A pak přišla uklízečka a říkala, ty vole. A tak to jsou Indově. Oni asi do té mikrovlnky dali, vole, živýho králíka, vole, on tam vybouchl. Oni všechno ohřívali v mikrovlnce, všechno. Oni vůbec neměli pustit ohřívač jako plotínku, troubu. Oni všechno jeli v mikrovlnce. On říkal, to nechceš vidět. Jako. Mám jí vyhodit, nebo ještě zkusíme umýt. Vyhodit asi skoro. Ale ne, oni jako slušní sú celko. To ne, ale jako skôr sú prasata, no. Ale jako nikdo není jako, že by neboli jako slušní tí ľudia, oni jako väčšinou, hej, ale ja sa jediné, čo sa ako vždycky divíme, že vlastne dojde treba z Portugalec, alebo dojde Španiel a oni nerozprávajú iným jazykom, len ako tou španielčinou, alebo tou portugalčinou. A oni vlastne vyžadujú, aby my sme všetci ako s nimi komunikovali v ich jazyku. A hovorím, tak u nás je primárna tá angličtina a potom nemčina. Ale tá španielčina, ako dobre, ja sa učím teraz ako španielsky, ako chcem sa naučiť španielčinu, trošku už sa nejak obkecam, mám kolegov, ktorí rozprávajú aj 10 jazykmi, tie základné veci, čo sa týka tej práce, čo je úplne super, lebo ako tam počujem čínštinu, korejštinu a je to fakt strašne vtipné, ako oni ich vedia pozdraviť v čínštine, pozdraviť v korejštine, zaželať im dobrú chuť, alebo povedať, že platia, alebo tak ďalej. Takže ako je to fakt vtipné to sledovať, že ak sa to pekne naučili a je to fakt strašne milé, lebo oni strašne akorát to slyšej, že áno. No to každý, když sa naučí. No jasné, ale hovorím, ako my si vždycky hovoríme, jak ten človek môže vôbec vycestovať z tej krajiny a jak vôbec nastúpi na to lietadlo, keď tu si sadne a je to úplne proste, oni sú úplne niekedy mimo. Že ten človek nevie komunikovať vôbec. A ne, že on nevie komunikovať v jazyku, on nevie vôbec komunikovať, ako to len no hovorím, ono potom tá robota no, ako ma to baví, lebo udej sa voľná, poď sem se mnou do sobotu. No, tak to poznáš. To bude taky No, takže ako je to fakt ako vtipné sledovať a hovorím, ja proste nechápem, jak tí ľudia vôbec môžu, ale hovorím si, tak asi sú s cestovnou kanceláriou, no, že sa niekto o nich postará, lebo ináč ako si to neviem predstaviť, ako jak taký človek fakt ako sa dostane z toho Španielska alebo z tej Južnej Ameriky, keď vôbec nekomunikuje nijak a proste len s tou španielčinou. Ale tak dávajú to, no. Ale a když jste cestoval s Matějem, nebo ty sama, tak v té Indii v podstatě, co se týče jakoby luxusu ubytování, tam máš obrovskou škálu, že jako můžeš zažít úplný peklo, ale můžeš zažít i super věc a pořád za rozumné peníze, jo? To hej, no. Ako, ja keď som tam bola úplne, keď som tam bola tých 7 mesiacov, tak ja som si žila strašne nízko nákladov. Alebo teda som cestovala strašne nízko nákladovo, takže to boli najlacnejšie vlaky, ako väčšinou vlaky. To bolo ešte bez toho skútru, to si len cestovala. Presne, to jak som cestovala tými vlakmi, väčšinou vlakmi, lebo ja ako autobusy, auta moc nemusím... A jedou tie vlaky aspoň, nebo je to pomalý? Je to pomalé, no, ale jedou. Hovorím, preto ideš 800 km 24 hodín. Ja viem, ale ne, ako tady to stojí 2 hodiny, ako než to vyjede. No tak niekedy tam to stojí taky. Taky, jo. Ale hovorím, tam ako tie vlaky fakt jazdia pomaly, no, že ako treba z tých, ja neviem koľko to je, 600-800 kilometrov ideš proste 24 hodín, no. To je šialené. Ale, čo bola otázka, pardon. No, to, čo sa týče to ubytovania. No jasné, no takže ja keď som tam bola ako tých 7 mesiacov, tak ja som fakt ako žila 200-300 eur mesačne. Takže ja som bývala za 2-3 eurá. A to bola fakt cimra, kde bola nejaká pričňa. To bola pričňa, ako vojaci mávali tie drevené do sklop, to tak fakt bolo. Že som mala normálne ako kosti otlačené, takéto, že to nebola ani matrac. Ja som si nosila svoj spacák. Ja som mala spacák. A väčšinou tam ani prikryvky nejsú. A sa nám stalo, Madura, sme mali takú veselú historku s Matejom, keď sme boli, tak sme sa ubytovali v hoteli. Máme ako slušný hotel, nebol ani drahý, ani lacný. A teraz sme došli na ten pokoj. A vlastne tam bola len posteľ a nebolo tam povlečení a neboli tam ručníky, ale ručníky, ako ja mám vždy svoje, to neriešim, ale aspoň to povlečenie, alebo oni vždy majú také tie plachty, alebo to prostieradlo, s ktorým sa ako prikryješ a tam nič nebolo. Tak sme išli von, kam sa nájsť, tak sme hovorili na recepcii, že či by nám to mohli doniesť. Jasné, a oni na všetko hovoria yes. Tak hovoríme, dobrý, no tak večer sme došli naspäť, nič tam nebolo, tak sme išli spať, ja vždycky si nosím také tie lungy, ako čo v Indii si kúpujem. Tak s tým som sa nejak prikryla, Matej mal tiež svoju, tak dobrý. No a ráno nám tam klope Ind, my už zbalení na odchode a teraz klope ten Ind. A teraz Matej otvoril tie dvere a v rukách takto má všetko to povlečenie a tie ručníky, že nám to teda priniesol. A my kúkame na ňo, ale hovoríme, tak ako odchádzame, ako na čo? Takže Matej úplne
ten len zobral tie dvere, tak to ich buchol a aj sa začali strašne smiať. A hovorím, to je ako... A potom ešte chceli dýško vlastne od nás. No prosím tě. No to jsem se chtěl zeptat taky. To jsme nahrála hezky na smeč. Jak je to s platbama v těchto zemích? Jako, protože samozřejmě v Indii je hodně všechno lacení a oni si řeknou o dýško, nebo to je jako... No, oni v tých hoteloch, ako, už si začali. Jsou naučení, jako okoukali to. Už si to okoukali, ako pred tými 10 rokmi. No ne, oni si to normálne povedia, ako, jo? No, ako money. Alebo nejaký ako tip. A to sa mi stalo teraz vlastne, keď som bola sama, ja som bola teraz mesiac ako v březnu sama a som si urobila týždenný výlet, som si počula motorku ako Enfielda a išla som do Tamil Nadu, čo je vedľajšia krajina, ako vedľajší štát. A išla som do Maduraju zrovna. A my z toho Maduraju, ako hovorím, máme tieto vtipné historky a nikdy proste sme tam nemali dobré ubytko. Vždycky sme tam bývali v strašné podmienky úplne a ja som si ešte hovorila, nepôjdem do Maduraju. Ne, proste nepôjdem. Ale mala som to po ceste a hovorím, a prečo ne? Tak som tam proste zajela. A fakt dobrý hotel som tam, úplne v centre som chytila dobrý hotel. Proste čistá izba, dobrá sprcha, všetko dobré. A zaparkovala som motorku vlastne pred hotelom a tam vždycky sedí nejaký typ, ktorý to ako stráži, ako nejaký pán. No a ráno som odtiaľ, ako už som si zbalila motorku a teraz vyjíždím a on tam stál, no typ. A ja za čo? Vydal som celý. No presne. Tak ja, dobrý, som naštartovala oddiel, nič som mu nedala. Ale ako niekedy sú to také ako nezmyselné. Ako, ja hovorím, ja tým, že som čašnička a viem proste, že aj bohužiaľ u nás proste tí čašníci z tých dýšok žijú. A tie platy sú fakt ako minimálne a proste každý ako sa snaží, ako hovorím, dať dobrý servis, ale v podstate my proste sme závislí ako od tých dýšok, no. Takže ja už som tak zvyknutá, že ja vlastne aj v tej Indii trebárs, tak proste tie dýška dávam. A som proste naučila 10% a proste hovorím, keď je ten servis normálny, dobrý, tak tie dýška dávam. Aj keď ja som si není úplne istá, jak to funguje. Ja proste v Tajsku vždycky sa pýtame, máme dávať, nemáme, ale tam ti to nikto poriadne ako nepovie, lebo tak jasné, že chcú prachy, ale niekde trebárs aj v Indii, alebo aj v Tajsku sa mi stalo, že som chcela dať dýško. A oni úplne proste ne. Úplne vracali do koruny, že ešte na to nejsú zvyknutí, ale zase sú takí, ktorí proste už sa to naučili a ktorí to vyslovene vyžadujú. No, a hovorím, keď proste ten servis je taký, aký je, že mi tam donese povlečenie ráno a ešte si vypýta dýško, tak to sa len zasmeješ a ideš preč. Vlastně kdo jsou největší kolenovrti? To je čo? No jakože nechtějí dát nic vůbec, jako která země, když jsi v Praze, jako. No ako z tej Ázie nejsú moc na to zvyknutí, ale je to fakt individuálne. Ako, tak my ako vieme, že proste Američania, ako oni majú ten systém, že tam ako fakt bez dýška ako do hospody les, že no, tak fakt tam je ako proste 10% štandard alebo viac. Tak minule tam bol zrovna Američan, ktorý nenehal ani korunu a to sme ho tam obskakovali a ešte bol nepríjemný a tak ďalej. Takže ako fakt niekedy ťa tí ľudia prekvapia. Že si myslíš, že dobre, tento dá a ten zrovna nedá. A zase ten Aziat, ktorý na to není zvyknutý, tak ako nedá. Väčšinou sú to mladí ľudia z Italové, Taliani, Španieli, ale mladí, ako fakt 18-roční, dojde tam partička, je ich 10. Každý chce platiť zvlášť, čo ťa zaseká proste na pol hodinu, to poznáš asi. No, a nenehá ti ani korunu a pritom ich tam obskakujeme, ako fakt, proste po jednom si objednávajú, ešte sú tam schody, takže musíš behať furt hore, dole a nakoniec v konečnom dôsledku ti nenehá ani korunu. Takže mladí nedávajú, tí nejsú na to naučení. Aziati, je to tak proste púl na púl asi, alebo ja neviem. No, Španieli, tí sú tiež takí, ako moc nechcú, Taliani moc nechcú, ale proste hovorím, je to strašne individuálne, ako ťažko povedať. No. Ja tady koukám na kamínek z Etny. Máš, jo? No. Jsme tiež, no. Jsme se taky vzali letos, ale my jsme tam byli bohužel, že tak pršelo, že jsme neviděli vůbec nic. No. Tam, když přijdou mraky, tak nevidíš vůbec nic. No jasné. Hele, mám na tebe pár těch fotek, jdeme na ně? Možná. Jsi si vybral, hej. No tak vybral jsem si. To som zvedavá. No, to je zrovna prvýkrát som stretla Mareka. Presne, to bolo v tom Kočine, kde si dávali dokopy tie motorky. Tak tam sme sa stretli. My sme zrovna boli na nejakom výlete s Matejom. Myslím, na skútroch sme boli vtedy. Sme nezohnali nejak motorky. A to sme sa tam stretli s Marekom. No, to sme sa boli pozrieť aj v tej dielni, kde si vlastne opravovali tie motorky. A bolo to strašne fajn. Mě fascinuje ta Indie, jak jsou všude rozvěšený ty kabely. No. A to není len Indie, no, to je celá Ázia. No. Většinou země, kde bývá jako zemětřesení, říkají, že Japonsko. No, jako. ja to neviem ani, že preto to majú tak, ale to si nemyslím. To
Tohle jsem našel, to je asi z těch... To je úplne prvá cesta po Indii, no. To je s kámoškou, s Ivanou. A to jsme boli 2 holky a to byly vlastně tie 3 týždne v Indii. A toto je zrovna v tom vlaku, no. To znamená, je to focený z druhé strany vlaku a mezi váma je ulička, ano. Jo? Ano. A to je to přízemí nebo u stropu? Ne, to je prízemie. Přízemí. A tam chodí ten borec každou hodinu a nabízí to kávičku, To ne, že čajíček. každou hodinu, on tam furt někdo chodí. Furt. A ty si ho voláš, nebo on jako nabízí? Ne, on vždycky ide. Ne, nejsou. On vždycky kričí jako dopredu, takže to už počuje, že ide čaj, coffee, čaj. A jaká je cena pro posluchače, když třeba tady si dáš u něj čajíček? 10 rupí. To jest? 100 rupí je 1 euro, čiže 25 korun. Takže 2 pade? No. To se hezky žije. A jídlo, trebárs som si dávala biryány, trebárs, oni to majú v takých tých nejakých miskách ako zabalené, tak to ma vyšlo, ja neviem, 70 rupí. Takže vlastne 70 centov, takže ani ne 20 korun to stálo. To se žije hezky, ne? To se žije hezky, no. Benzín dá sa sehnať všade? Benzín sa dá zohnať všade. Ale keď sme raz boli v Nepále napríklad, tak tam bola vlastne kríze, no, tak sa to povie, benzínová krize, jak by som to nazvala. Proste nebyl benzín. Nebyl benzín. A to bol prúser, lebo my sme si púčili motorku jednu, tiež nejakého Avengera, alebo Enfield, neviem, proste mali sme motorku. No a teraz sme museli, ten benzín sme zháňali jak drogy normálne. Jako po barákach, jo? No tak sme došli do nejakého mesta, a teraz sme si sadli ako do reštiky a my potrebujeme benzín, oni. Benzín, no tak počkaj, no presne. Potom ja som s niekým, ako niekto ma zobral a nenápadne sme niekam išli do nejakého baráku a tam nejaká bába a mala tam nejaké plastové fľaše a nechceli ani predať plnú. Že my sme nemohli tankovať ako plnú nádrž. Vždycky sme to proste takto nejak šurili po litri, 2 litre tam, liter tam a ja som vždycky len behala nenápadne. My sme sa strašne tomu smiali, ako ono smiešne to nebolo, lebo ako fakt proste tam mali fakt ako Takže nebyla markomafia, ale benzomafia. No. A potom sme boli vlastne na hraniciach Nepal-India. A boli sme tam v Národnom parku Chitwan. A tam sa vlastne dalo zajeť ako na motorke, kúsok ako donútra. A sme tam, a teraz koukame, a teraz všetci tí Indovia prichádzali z Nepálu, nabalení tými bandaskami a vlastne pašovali benzín. No, ale to pašovali, ako to boli pašeráci. A vlastne teraz, keď som bola v Indii, tak tam bola zase kríze, jak začala tá válka na Amerika, Irán, Izrael, tak nebol plyn. Slyšíš pejska, jak sa mi to zdá? Slyším, no. To sa mu sníva, no. Môj robil to isté, no. Takže tam zase nebol plyn, takže ja som tam bola mesiac a za ten mesiac oni treba po týždni alebo 2 týždňoch začali zatvárať všetky moje obľúbené reštaurácie, lebo ja chodím do tých miestnych, ako ne do tých turistov. Tie turistické boli stále otvorené, nejak fungovali, ale tam normálne bol proste problém s plynom. Takže všetky tie moje obľúbené reštaurácie, kam ja som chodila, mi pozatvárali a fakt som musela potom vyhľadávať, ako kam sa pojem nájsť. Takže tam to tiež začalo byť trošku ako prúser, no. Benzín ešte bol, ale plyn zase nemali. A oni vlastne všetko varia na plyne, ale zase oni sú vynaliezaví, lebo predtým, ako bol plyn, alebo nejaké elektrické sporáky, tak oni varili všetko na dreve. Takže oni vlastne ešte v tých starých reštauráciách majú aj piecky, kde sa dá stačiť drevo a vlastne varia na tom, no. Vlastně v Indii, ve Vietnamu jsem viděl, že vlastně nad septikem mají udělaný jako ty gestor s plastovou a ty plyny, které vznikají vlastně v tom septiku, tak na tom vaří. Tak to ani nevím. Takže môže ty byť, spracujú všechno. Oni spracujú všechno, no. Tak jak treba z Indii topia na kráľskom truse, že áno, oni si to všetko sušia a potom vlastne s tým topia. Jdeme na další fotečku. Tak to je tiež prvá cesta, to je Varanasi, zrovna na Gange. A to je tiež vlastne úplne ten prvý trip, čo som bola s tou kamarátkou. A tam jsme vlastně stretli těž nějaký jako... A tohleto vlastně ty si tam najmeš, nebo se staneš součástí nějakého výletu na lodice, oni s tebou jedou podél pobřeží a vidíš to tam v reálu. Jako? A vidí se to vlastně z té vody jako aj tie spalovne, ale vlastne to Varanasi je ako, mňa to úplne fascinuje. Ja nemám rada veľké mesta, ale zrovna to Varanasi ma úplne fascinuje, lebo je to proste ako fakt človek, keď je u tej Gangy, tak tam proste to je jedno z najstarších miest, čo som ako dočítala ako na svete. Je to fakt nádherné. Ako ja mám strašne rada staré miesta, ako nemám rada novú architektúru, mám rada starú architektúru, takže ja som tým úplne fascinovaná. Tak ešte jdeme fascinovat další fotku. No to je Maroko. A to je vlastne tento rok, teda minulý rok, pardon, posledné Maroko, čo sme boli. A to bolo... To je nejaká zastávka, o ktorej som mluvil? U autíčka? Nie. Ale vlastne áno, tento tam mal tiež takú dodávku. A to je pri Mercuge,
čo je vlastne v púšti. A to sme vlastne my sme tam išli na jeden deň, ale ku podivu my sme sa tam priplietli, tam bolo Rallye de Maroc. A my sme sa tam úplne náhodne, my sme ani nevedeli. My sme sa tam nejak priplietli, takže sme tam ostali nakoniec 3 dní. A vlastne toto už odchádzame. Tak sme sa ešte stavili u detka na kafe, lebo Matej tam bol deň predtým uňho. A tam sme si dali ešte kafe a vlastne tam som sa aj s Maťom rozlúčila, každý jsme si išli po sobě. Hele, a to je taky jedna zajímavá věc, že vy tohle to uděláte, jako, že opravdu se rozdělíte a jdete každý sám. To nebývá mu zvykem. No já ho nechcem trápit úplně. No a voláte si potom? No jasné, ne, tak jako... Takto, on má motorku, ktorá vlastne má úplne iný výkon, jak tá moja. Ja som hovorila, moja proste jede 110 z kopce max a jeho jede aj 200 za hodinu. Takže ako ono je to neslučiteľné, ako hovorím, niekedy on ma poteší, keď sa ku mne pridá a vlastne ale musí fakt ako tú rýchlosť hodne obmedziť. A ja to úplne chápem. Ja keď tiež ako jedem treba z 80 a niekto sa za mnou louda 50, tak tiež už ma to úplne nebaví. Takže toto úplne chápem a akceptujem a ja radšej, aby som sa trápila a ho naháňala, tak poviem, tak sa rozdielme a poďme si každý svoje. On rád jazdí offroady, ja to moc nemusím, aj keď je treba, tak jedu, ale nevyhľadávam to. On to zase vyhľadáva. A zase ho nechcem obmedzovať, že tak so mnou po silnici, lebo ja to nemám ráda, no tak nech on si ide svoje, ja si idem svoje, aj tak cestujem veľakrát sama. Na dlouho sa třeba odpojíte? Niekedy je to aj na 2 na 3 dní, sa už stalo, ale ako to je ako minimálne, ale väčšinou je to na ten deň proste. A stalo sa, že třeba že máš problém, nebo on tobě, že sa mu něco stalo niekde, akože? Ani moc ne, ako hovorím, ako, nemala som našťastie nikdy ako väčší problém, ako nie tak ako z reťazov, že mám vyťahnúť reťaz, potrebujem dotiahnuť alebo niečo, ale nikdy sa mi nestalo, že by som niekde ako mala nehodu a teraz som bol niekde úplne mimo, alebo jemu zase, že by sa niečo stalo, ako ja sa potom vždycky dozvedám spätne, čo sa mu stalo na tej ceste. On mi nezavolá, že spadol som tu do rieky, jak teraz dával vlastne posledné video, spravil z Maroka také krátke ako jeden deň. No a tam som vlastne videla, jak mu to upadlo v tej rieke, lebo on išiel vlastne nejakou suchou krajinou a zrazu tam bola rieka, chcel ju projet a sa tam vysekal, že áno, lebo nečakal. Bola asi hlubší, než myslel. No, jak to tam, ako to podložené bolo úplne dobré. A vlastne on mi to hovoril, ja už som úplne na to zabudla, teraz jak robil to video, tak ja, aha, to je ono vlastne, jak sa tam, ja už som úplne na to zabudla. No, takže on mi to ako nevolá, že ježišmarja, teraz sa mi niečo stalo, lebo ako ja by som bola akorát na toho nervózna, ale mi to vždycky potom porozprával. Tak to tam máme dál. No, to je a to je práve, áno. To je tam, kde sme spolu sedeli uňho. Pán a Maročania sú tiež ako super ľudia. Když vidím tu krajinu, je pořád stejná. Není přece v Maroku, protože tam najdeš všechno. Tam najdeš lesy, toto je zrovna v púšti. No. To je Mercuga a je to také ako najvyhľadávanejšie miesto v púšti. Požičovajú tam veľa motorek ako na jazdenie po tých dunách. Či už štyrkolky alebo motorky. Takže teraz tam ako najíždi veľa ľudí a vlastne tam sa konal aj ten Rallye de Maroc, alebo v tom okolí. Oni mali ten kemp trošku ďalej, tam sme sa boli tiež pozrieť vlastne potom. Ale je to tako celkom turistická destinácia, ale je to v púšti, takže tam je rovina. To ako momentálne teda vidieť. A tady spíte kde? Tam sme spali v hoteli normálne. Jo. Sme sa tam našli krásny hotel rovno u tých dún, čo bolo super a s bazénom ešte, lebo ako v tom Žínu, ako je tam celkom vedro ako v tých púšťach. Takže to bolo úplne super a bolo krásne to, že oni tam mali vlastne terasu a či už západ slnka alebo východ slnka si mohol pozrieť z tej terasy a vlastne pre tebou tie obrovské dúny a bolo to fakt nádherné, no. Takže to bolo moc pekné, no. Ale sú tam ako, oni majú krásne hotely, no, oni majú tie riady. Tohle předpokládám, že je z Indie. To je India, Tamil Nadu. A vlastne všetky tieto chrámy, čo vidíš, takéto tie farebné, tak to ja keď vidím, tak viem, že to je Tamil Nadu. Lebo tam ich je strašne veľa a vlastne takýto ten štýl, že sú takéto tie bežové. A vlastne sú tam obrovské, a teraz keď som bola, tak som bola v nejakom novom meste. A tam sa dá vylísť nahoru? Ja som tam nikdy náhorže nebola. A do niektorých ťa ani nepustia, keď nejsi hinduista. Ale je to proste pre mňa ako úžasné. No. Ja tady mám ešte poslední fotku a to je zevnitř, předpokládám. Áno. To je zevnitř. To je obrovský, monumentálny. Je to obrovské, sú to proste brutálne stavby, obrovské. A to je normálne ako prochází tím silnice? Aj auta, aj motorky, áno. Takže to je taková jako brána, by se dalo Brána, áno. Lebo ono väčšinou tieto veže, čo sú, tak vlastne, jak u nás boli hradby okolo hradu, tak vlastne je to taký štvorec. Vstup. Máš 4 veže, z každej strany jednu a sú to vlastne vstupy do toho chrámu. Vo vnútri máš treba pár chrámov, ako menších, ako nejakých budov,
do niektorých ťa pustia, do niektorých ťa nepustia, treba z Maduraji môžeš ísť donútra, ale už ťa nepustia do toho hlavného chrámu, ktorý je ako hinduistický a tam sa chodia vlastne hinduisti modliť, ale teba ako nehinduistu ťa tam nepustia, ale vlastne v rámci toho komplexu tam môžeš ísť. No. Ale ako zrovna tieto chrámy sú v Tamil Nadu, je ich tam strašne veľa a hovorím, mňa to úplne fascinuje, takže ja strašne rada jazdím do toho Tamil Nadu. Ako už len kvôli tej architektúre tých chrámů. Taky mám na jazyku jednu otázku, když se zouvá v některých zemích do těch chrámů, když vstupuješ. Mindy do všetkých. Najdeš si svoje boty? Nájdem. Ku podivu nájdem. No, ale oni tam majú normálne za 5 rupí, ich tam zoberú do úschovne. Aha. A sú niektoré chrámy, kde si nemôžeš zobrať ani telefón, vlastne nesmieš tam natáčať, takže tam máš úschovnú topánok za 5 rupí, tam si dáš boty, a potom máš úschovňu telefónov za ďalších 5 rupí a oni ti tam normálne zabalia ten telefón do nejakej šnúrky, schovajú do nejakej skrinky, dajú ti lístok a potom si to tam vyzvedneš. Kde jsi zažil město, kde jsi byla součástí nejvíce lidí na jednom místě? Dili. A není to stresující? No, trošku je. Záleží aj podľa nálady. Já se vždycky se ptám na jednu věc každýho, protože samozřejmě to je pro mě noční můra. Teď si představ, že jsi v takovém městě a přijde na tebe velká. Tak to je problém. A hlavne v tom Dili sa mi to stalo vlastne, ja som hovorila, že som mala len raz problém. Ja som mala 2-krát problém. A to bolo vlastne, keď som tam bola úplne prvýkrát na tie 3 týždne, alebo teda týždne Nepal, 3 týždne India, celý mesiac v pohode. A posledný deň, ak sme boli v Dili, ja som tam niečo zle zjedla. No a došlo to na mňa, že nejaká črevná chrípka. No a teraz som tam behala po tom meste a to je fakt prúser, lebo chlapi tam majú normálne pisoáre. Ale ne, že pisoáre, že to máš zavreté niekde v nejakej miestnosti. To je proste normálne na ulici a to sú pisoáre. Oni tam chcú, dobre, je tam nejaká zeď, ja by si ich nevidela úplne, ale je to proste otvorené. Ale pre ženské tam proste není nič. Takže ja tam behala z hotelu do hotelu a z reštiky do reštiky a oni proste niektorí ťa tam proste nepustia. A ja hovorím, no tak ja čo sa tu mám... No, takže niekde už v hoteli, už sa nado mnou zlutovali, lebo už videli, že som úplne zelená. Lenže prúser to bol potom v lietadle. Ja som ako fakt celú cestu, mňa už dávali do biznis triedy na záchod. Som nemala ten priestor na to, aby som rýchle bežala na nejaký normálny v ekonomii. Ne, takže to bol prúser. Sú to blbý otázky, ale... Ne, ale je to tak, že ako fakt hlavne v tej Indii, ale ja už som ako v Indii už som to teraz vychytala, že keď jazdím na tej motorke, ja viem, že záchody majú na pumpe. Vždycky na každej pumpe je záchod. V akom je stave, to nebudem hovoriť, ale vždy tam proste na tej pumpe záchod je. Takže ja vždycky vygooglím, kde je najbližšia pumpa a tam proste jedu, no. Lebo tam ani keď chceš ísť do prírody, ako hovorím, tá India je tak zaľudnená, že tam síce vyjedeš z mesta a sa tešíš, že je príroda, no ale proste... Kouká na tebe 9 lidí. No presne. A oni ešte sú takí, že oni aj keby si tam išiel, ako oni nemajú s tým problém, oni budú na teba čumať, ešte sú toho nadšení. Když vidí blondínu. No presne. Takže už som to tak vychytala, hovorím, som zistila, že vlastne na každej pumpe je záchod a hovorím, niekedy sú v strašných stavoch, ale je tam záchod. Já musím říct krásný příběh, jak jsme byli s Vlastičkou v Holandsku, ona ti se sdělovala, že tam měla dceru v Utrechtu. A když jsme cestovali po tom Holandsku, tak jsme někde zastavili a přišli jsme na pizzu do italské restaurace v Holandsku. Mm-hmm. A já jsem si vždycky vzpomněl, jak tady byla taková ta éra v 90. letech, jak všechny restaurace musely mít bezdotykový umyvaty, pákový jak to říkám? Baterie? Baterie, bezdotykový. To znamená, že to třeba loktem se to muselo dát, nebo nějak, jako, aby se to z hygienických důvodů se to měnilo hlavně v restauracích. Jako, my jsme vždycky papežovatější, než to muselo být, protože EU to nařídila, tak oni všichni jako blázni. A vím, co jsem si zažil já tady s hygienou. A teď my jsme seděli v té pizzerce, která měla tak jako veliký, klasický holandský styl prosklený výlohy, že se vlastně viděl ty ulice. A já říkám, mi se chce jako na záchod, brutálně teda. A Vlastička, tam jsem viděla WC vpravo, běž tak dozadu doprava. Říkám, jsem tam šel a vlevo byly schody nahoru a přede mnou byla kuchyň. Tam byl kuchař takhle s kloboukem. No, tak jsem se otočil, že jsem na spát. Říkal, tam nejsou záchody. A ona říká, ale se šlo cez kuchyň. Ona říká, já se tam jdu podívat. Opravdu si vlezla do kuchyně. No to mi se stalo už veľakrát. Do kuchyně a v kuchyni bylo normálně takhle závěs. No vazy to je... Tam bylo zrcadlo, tam byly vlasy od nějaký frérky, co tam vařila. A nebyly dveře a byly normálně závěsy, jako deky. A byl jeden záchod tam. No, to mi se stalo, ale jako skôr v Ázii, jako v Evropě by som to nečakala. Tak tohle to je techno teda.
Jsem zažil hodně a tohle je fakt moc. Hele, já tě nebudu nějak dlouho tady dneska dusit, protože vím, že to máš daleko domů. No. Bylo to super. No. Jsem ráda, že jsme udělali takový rodinný klan, že jsme tady udělali rodinný podcast. Jako. Co bude dál, tak se někdy musíte přijít ještě třeba za 2 roky s Matějem zase potvojit právě spolu. No hovorím, dneska, včera išel do tej Bosny na otočku, tak bohužel nedošiel. No. Legrační bude, až se my někdy potkáme zase jako tak, jako se potká s Markem, se někde potkáme. Někde ve světě. Protože my jsme zimní cestovatelé, my můžeme jezdit v zimě a musím říct, že nás to strašně začalo bavit. A je to droga a čím díl jezdíme, tak tím dřív se snažíme odjet. A my to máme teda zpestřený ještě tím, že vlastně my vůbec neřešíme čas. Protože vlastně máme dá se říct, kdybychom to vzali úplně striktně, tak máme od 1. listopadu do 1. dubna máme vlastně čas na cestování. Máme teď pejska ještě krásnýho a máme ho rádi, ale je to limit na cestu třeba jako do Vietnamu nebo někam se odlítnout. No, jasně. Takže zatím jezdíme obytným autem s vlekem a máme tam úplně všechno, i toho skútra. A strašně si to užíváme, i když jsme prošli taky pekelnýma věcma. A člověk si pamatuje jenom ty pekelné věci. No ja si skôr pamätám tie dobré, keď si sa ma pýtala ako na niečo strašne negatívne, tak mňa vôbec já nemyslím negativně, ale my jsme zažili prostě strašné cesty, jako jsme mysleli, že nedojedeme a takový. No to jasné. Ten hurikán nás taky trošku zasáhl, jako to taky nebyla legrace. Keď som išla ako tú Indiu, ako ten východ, tak tam niekedy, kde som si hovorila, že to keď ako dojedu, tak budem dobrá. A ono ti to většinou dojde až pak, co si absolvoval. No jasné. V tu chvíli se snažíš bojovat, je to adrenalín, dojdeš o život a potom ti to dojde, jako říkáš, kam já jsem s tím, no, protože tady... A já už si to někdy na té cestě hovoríš. My jsme se dostali do strašných průserí díky tomuhle rádiu, protože tady vlastně, jak jsem měl tohle třeba 265. podcast a ty tady máš ty cestovatele a každý ti říká, když zjistí, jako, že jsme někam jeli na Facebooku, říká, no ty vole, tak jestli pojedeš tam, tak to musíš dojet tadyhle na tu silnici, no, ale on zapomíná na jednu zásadní věc, že já jsem tam ocitnu v únoru a on tam byl v srpnu, že jo, no. Takže já vědu, a ještě máte obytňák a on tam byl trpěz na motorce. No. Takže já vědu na ledovou plotnu a říkám, tak jako tady zemřem, tyjo. No mňa teraz tak Matej poslal v Bosne, hovorím, jak on jazdíte offroad, je prostě vyjazdený, on fakt ako prostě vie, ja hovorím, ten keby mohol, tak vyjede aj na měsíc s tým. A ja zase nejsem v tom úplne, ako, nejsem vyjazd, ako už hovorím, sa lepším si myslím, ale ako prostě zo začiatku to úplne nešlo, ja som nevedela, jak mám ísť cez skaly a tak ďalej. A on ma, v Bosne som bola sama a on hovorí, chod na dolu Komíru, tam je, to je easy offroad, ľahký offroad, chod tam, tak ja jela. Lenže tam bola nejaká rozdvojka, ja som zobrala zrovna tú blbú a mi tam upadla motorka. No a teraz bolo 40 stupňov a ja som sa ju snažila, tam nikto nebol. Tak ja ju zvedala, jak som ju zvedala, tak ma seklo v krížoch. Takže ja už som sa nemohla ani, som sa nemohla predkloniť, nič, proste som bola úplne paralizovaná. Potom som tam nejakého detka zohnala, ktorý tam kosil trávu, ten mal ešte menej kilo jak ja, no tak sme to nejak zvedli, zase to upadlo, zase sme to zvedli, potom nám tam nejakí miestni ešte dobehli, tí mi pomohli, ale presne to je ono. On proste iba pošle na ľahký offroad, čo je preňho ľahký. A pre mňa to bol úplne masaker. A ty si blázon, prosím ťa. A nakoniec sa tomu samozrejme zasmejeme a dobre to dopadlo. Ale presne, no, že každý to má trošku iné, že a niekedy si tu ľudia neuvedomujú presne, že ja som tam bol na motorke, ale vy jazdíte úplne s niečím iným a už tie cesty ako sú trošku inde na to, aby ste tam s tým obytňakom dojeli, no. Takže někdy to je masakr, no. Dáme si tradiční závěr našeho podcastu. Sválně si to chytne, jestli si uvědomíš, jestli jsi to někde zažila. Potom mi neuteč, můžeš si odejít tady ze studia, počkej na mě, ještě neodjížděj, musíme si udělat fotku, která bude... S vysavačem. Jsem viděla úvodní fotka do podcastu. A já potom vypnu rádiu, přijdu za tebou. Ale teď si dáme to, co dávám vždycky na závěr. A zajímá mě, jestli na Slovensku, když jsi byla malá, jestli to bylo taky k vidění. U nás to byl běžný jev. Nic? Neviděla jsi někdy tohle? U nás vždycky, když jako ještě se proběžela televize, že se promítalo střívek, že jo? Aha. A když třeba v půlce skončil díl, tak než nám dali cívku, tak se objela přestávka. Takže určitě jsem to jako viděla, ale už to je dávno. Dnešním hostem byla tady Andrejka Homola Brodeková. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A jak ten život je krásný, víte, jak jsme se potkali po tolika letech. Tak doufám, že to není naše poslední setkání. Já se budu těšit na další. Měj se moc hezky. Dáme kočičky
vypneme zvuk a dáme srajdu majdu a uvidíme se tam vepředu zase. Ahoj. Ahoj.